Potatranské múzeum v Poprade pripravilo výstavu pod názvom Reštaurovanie, remeslo alebo umenie. Svoje práce tu predstavujú Alexandra Šamková, Štefan Kocka, Peter Ližbetín a Martin Petrinec. Návštevníci môžu obdivovať zreštaurované diela zo 16. storočia z Historického knižničného fondu Potatranského múzea v Poprade. Tu sa prezentujú veci, alebo teda reštaurátorské práce, historické knižné väzby zo 16. storočia, mapy, pergamenové väzby, potom samotné pergameny armalesy. Múzeum bolo 3 roky za sebou úspešné pri získaní dotácie od Ministerstva kultúry na reštaurovanie najstaršej tlače. V súčasnosti je zreštaurovaných 9 tlačí a 6 map. Knihám sa otvoril nový život aj z hľadiska prezentácie. Tak sme si povedali, že je to úžasné predstaviť verejnosti knihy, ktoré sa im vdýchol nový život, ktoré boli doteraz zatvorené len v regáloch muzeálnej knižnice. Okrem týchto diel bola výstava doplnená aj o práce reštaurátorov, ktorí pracovali pre iné inštitúcie. Návštevníci si môžu pozrieť aj listiny zo 16. storočia. Dovolil som si ešte priniesť niečo, čo síce nesúvisí s týmto popradským múzeum, ale sú to mortuária. Sú to parte, ktoré som reštauroval, podielam sa na reštaurovaní asi 200 kusov. Názov výstavy Reštaurovanie, remeslo alebo umenie nie je náhodný. Každý návštevník si môže odpovedať na túto otázku sám. Napriek tomu, že sme použili tento názov ako vo vylúčovacom systéme, že je to buď remeslo alebo umenie, tak sa snažíme nájsť odpoveď na túto otázku. Proste my ku všetkému pristupujeme s veľkou pokorou. Tam musí byť úcta k tomu materiálu. Keď to prežilo niektoré veci 500-600 rokov, tak musíme si veľmi dobre zvážiť, čo na tom urobíme. Nemôžeme si to urobiť ako sami podľa seba chceme. Musíme dodržať nejakú tú reštaurátorskú etiku a toho sa držať. Na vernisáži sa stretli 3 generácie reštaurátorov. Ja som teraz už len pyšný, že som nežil zbytočne a že vlastne sme položili takú základňu, ktorá sa bude už len rozvíjať. Že tie vedomosti a znalosti nám porozdával a my sme ich zase investovali ďalej. Výstava bola pripravená pri príležitosti Dní Európskeho kultúrneho dedičstva v Poprade.